Jo, vás vítajte u nového videjka z mojho BMWčka. Na mojom Instagrame ste hlasovali, že by ste chceli nové video s autom. Čiže dneska ho akurát točím a máme na pláne dve veci. Jedna vec je tá, že idem akurát cvičiť, mám na sebe nahodený taký odev a toto video není o cvičení, to sa nebojte. A po cvičení toto auto pôjdeme umyť, trochu opláchnuť, čiže plán to bude fajn. Spravíme takéto dve veci v tomto videjku a myslím si, že vlastne to videá o aute aj tak bavia, pretože mňa to baví tiež a vždy tie ohlasy na tých videách sú proste úplne top, či už pod videami alebo na YouTube, čiže za to som veľmi rád. Ideme cvičiť na, idem ja sám na také hrazdy, čiže s vlastnou váhou. Do fitka som chodil vlastne celú zimu a už ma to aj nejako moc nebavilo, to fitko, pretože bol som z toho či už nejaký dodrbaný, akože som bol taký skrátený a to všetko, samozrejme niekto môže hovoriť, že naťahuj sa a tak, ale však OK. Už ma to aj nebavilo dvíhať ťažké váhy non-stop a bol som taký proste samozrejme väčší, spomalený. Čiže chodím teraz s vlastnou váhou, som viac taký ninja style, behávať, boxovať a cvičenie s vlastnou váhou, čiže to ma baví o dosť viac. To teraz robím, cítim sa aj lepšie. Cez zimu, keď som naberal, tak som išiel zo 78 kg na 87, čiže skoro 10 kg rozdiel. A akože bol som samozrejme taký väčší, proste taký mohutnejší, ale necítil som sa proste dobre v tom tele. Potom to chcel ísť vyrysovať a už som skončil vlastne na hrázdach, čiže s vlastnou váhou, stravu mám dobrú, pijem iba čistú vodu, čiže sa cítim proste aj lepšie a skúste to aj vy. Choďte normálne, dajte si nejaké kliky, zhyby, dipy a uvidíte, že proste časom sa budete mať lepšie v tom tele, lebo budete zvyknutí pracovať sám so sebou a s vlastnou váhou a nestále si nakladať kotúče a kotúče, hej, takže samozrejme závisí od človeka. Mňa momentálne baví viac tie hrazdy, čiže asi toľko k tomu. By som si náš mohol kúpiť aj tú čelenku na hlavu, lebo to je fakt strašné s touto helmou. Cítim sa ako úplný idiot. Takže možno čoskoro už budem mať čelenku na hlave, lebo tieto videá, koncept týchto videí ma proste baví a chcel by som to vylepšovať. Čiže čelenka na hlavu je ďalší upgrade na GoPro. Nemusí mať helmu, ale to je lepšie vidno s čelenkou, pretože máte akoby na čele to GoPro, čiže to bude akoby rovno skoro priamo z očí a ne ty kokozone z hniezda vlasov, čiže to bude lepšie. A inak, ten kto ma sleduje na Instagrame tomas.buci, tak vie, je už nejaká nehoda a teraz prejdem s helmou okolo. Nazdar. Ten kto ma sleduje na Instagrame, tak vie, čakaj, sa prehodím. Tak vie, do Buci fan skupiny som pridával správy ohľadne súkromných online tréningov na kolobežke, takže uvidíme. Tento víkend mi to malo výjsť von, dneska je sobota, takže buď to dneska nejako dám von, alebo až zajtra, uvidíme. Bude to na jednej stránke, môže sa tam pripojiť úplne všetci, čiže pokiaľ to video vyjde, tak už to asi bude aj vonku, si myslím. Teda ďalšie videjko bude smerované možno k tej stránke, k týmto online tréningom. Plán je super, lebo budem vlastne prvý československých vlastne chalan, ktorý by toto niečo takéhoto robil. Neviem o nikom, reálne o nikom, kto by toto niečo ako robil. Čiže by to bola veľká sranda a mňa by to reálne veľmi bavilo a pomohlo by som určite veľa ľuďom, pretože tí, čo pochádzajú z menšieho mesta, kde nemajú poriadne ani skatepark, tak zlepšovať sa v tom, čo ich baví, musí byť veľmi ťažké sami na seba. Takže budem tak chcel pomáhať. My už sme zaparkovali na mieste, na parkovisku a ideme tam na workoutové, teda sa vám ozvem asi až z telefónu, keď tam budem, či o 2 minútky. Vidíme sa tam, čus. Ok, väčšinou chodím to, že dám si nejaký ľahší deň, ľahší tréning. 5 hybov po 10 sérií, takisto aj dipy, čiže to vychádza 50 hybov, 50 dipov. Do toho si dám nejaké brúšaky, cviky na brucho. Keď mám poradný tréning, čo je tak 3 krát do týždňa, niekedy 4, dávam po 100 hybov, po 100 dipov. Samozrejme rozdelenie, čiže 2-krát viac ako normálne.
OK, sme zacvičili, napumpované celé telo a ideme k tejto kráske už. Hopa, všetci follow. Bang. OK, už sme opäť v tejto kráske, v tomto super voze. OK, už sme opäť na GoPru nastavení. Vychádzame odtiaľto, už sme docvičili a ideme teraz naspäť a ideme umyť auto. Dám hore okno, zapnem si radšej klímu, nech to tu nevreščí do videa. Ideme pozrieť počasie, nech sa náhodou neodrbem. 18 stupňov, dneska nemá pršať, zajtra má byť oblačno, pondelok tiež oblačno a až v útorok má pršať, čiže dneska pôjdeme oplachnúť. Nastavím tú klímu, nech to tu pekne fúka, lebo je extrémne teplo, konečne. Lebo tieto dni posledné, tak to bolo, že hore dole to počasie stále buď pršalo, alebo zamračené, bola zima, 3 stupne a tak ďalej. Čiže dneska je konečne skoro 20 stupňov, svieti nám slnečko, hneď je lepšia nálada, čiže som za to rád. V minulom videu som vám ukazoval, čo vlastne mám na tomto aute spravené nového. Tu môžete vidieť tú digitálnu rýchlosť, ako nám to ukazuje. Čiže to je za mňa super vec. Mám do toho nového panačika, ktorý voní vanilkou, ale možno cítiť není. Alebo kúpim tú Ritual z voňavku. Tá je pekná aj dobre voní, čiže uvidíme. Tak obehneme Saganov. Tak prejdeme cez kolajnice. Trt. OK, máme tu taký menší strih, je práve 6 hodín ráno a 9 minút. Je to úplne, že najviac random strih na svete. No to nevyjasním. Mali sme ísť umyť auto včera o 2:00 po obede. S tým, že ja som vtedy na to celkom zabudol, lebo som išiel hľadať nejakú myčku, do toho mi zavolal kamarát, takže sme niečo riešili s tým vlastne, že ja som to ani nevnímal, že kam idem a vlastne som mal v hlave to, že idem domov. A teda som sa ocitol vlastne pri baráku a spomenul som si, že som mal ísť umyť auto. Tak som si povedal, že OK, tak poviem neskoršie, že to akoby tak strihnem. A potom prišli nejaké veci, čo trebalo ísť vyriešiť. Bol som pred hodinou ešte úplne mimo Bratislavy, takže teraz je 6 hodín ráno, 6:45 a idem akorát domov, tak som si povedal, že aspoň tú cestu domov natočím. Trošku predbehneme taxikárov. OK, späť ve hře. Ale to umývanie auta si necháme asi na zajtra. Dneska je nedeľa, pokiaľ sa nemýlim, ale dneska je nedeľa 13. apríla, dneska bude aj vychádzať toto videjko, čiže to bude mať taký prestrih včerajška a dneskajška. Takže celkom taký random strih, ale to umývanie auta si necháme do budúceho videjka. Zajtra má prísť Tomáš, údajne, uvidíme, či príde. Ak áno, tak pôjdeme spolu myť auto, ja vám to nejako natočím, zdokumentujeme to a bude to super. Čiže aspoň sa máte na čo tešiť. A pokiaľ by ste chceli viac videí s autom, ale normálnych, ne samozrejme takýchto oných, že na 16 hodín sa vyparím preč, keď som mal robiť nejakú inú vec, to sa aj rimovalo. Čiže pokiaľ by ste chceli fakt nejaké popiť videá s autami, tak mi to dajte už vedieť konečne, ako tie ohlasy na autobe sú celkom v pohode, mi príde, že aj lepšie ako s kolobežkou, ale napíšte to aj do komentárov, akože kľudne, nemusíte sa hanbiť, alebo kľudne na Instagram. Pár správ mi už takých prišlo, takže sa nemusíte vôbec hanbiť napísať. Ja odpisujem úplne na všetko, všetko si aj čítam. Samozrejme, keď to nie je nejaká hovadina, tak si to samozrejme prečítam s radosťou a s radosťou na to odpíšem. Vôbec neviem, koľko to video bude aj minút, je to úplne random video. Preto som sa rozhodol, že pôjdem niečo točiť s autom. Vy ste aj hlasovali na môjom Instagrame, že by ste chceli, takže tu to akorát máte, toto videjko. Akorát pekný východ slnka, neviem, že to budete vidieť tej kamere, lebo mám ju nastavenú v takej polohe všelijakej. Máme Dunaj napravo od nás, máme most Apollo. A je to fakt krásne, akože keby mi nechýba spánok, tak by som sa išiel trochu aj povoziť, ale bohužiaľ. Vôbec neviem, či to video bude mať 3 minúty, alebo 6 minút, alebo 30 minút. Fakt neviem, musím pozrieť. Uvidíme, koľko to bude nakoniec mať. Tak mi nahoďte aspoň like, odber.
Za to som si aspoň spomenul na dokončenie tohto videa. Napíšte mi nejaký komentár o to, či by ste chceli viac videí s autami. Mám jedno v pláne, čo sa bude točiť, ešte neviem kedy. Čiže takúto informáciu. Úplne zbytočná vlastne informácia. Dajte mi follow na môj Instagram po prípade a vidíme sa na budúceho videjka. Takže díky za pozretie a čus!